Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Ja vás vítam pri sledovaní našej recenzie a dneska sa pozrieme na novinku v podobe AMG A35. Nová trieda A prichádza do rodiny AMG s označením A35. No a keď vyšla A35, tak vznikli také dohady, že či vôbec ešte dorazí A45, tak ako v predchádzajúcej generácii. Dnešným dňom môžeme tieto dohady pokojne zmiesť pod koberec, pretože A45 práve dorazila a dostala najvýkonnejší sériovo montovaný štvorválec, respektíve dvojlitrový agregát pod kapotou. Disponuje výkonom cez 420 koní, ale o tom dnes nebudeme rozprávať. Dnes sa budeme venovať A35, ktorá má pod kapotou taktiež dvojlitrový štvorválec, ktorý má výkon 306 koní a krútiaci moment na úrovni 400 Nm. Dizajnérom zo štutgartskej automobilky sa podľa mňa podaril husársky kúsok, pretože to auto nevyzerá zbytočne premotivovane jednoducho. Stále si zachováva tú konzervatívnosť, ktorú dostalo štandardné Ačko. No zároveň, keď sa na to auto pozriete, tak jednoducho pochopíte, že toto není štandardné Ačko, ale že pod kapotou má poriadnu nálož koní. Všimnete si to hlavne úplne novým prepracovaním predného nárazníka, taktiež výrazným bodykitom, vďaka čomu auto vyzerá nižšie, ale dokonca aj reálne je nižšie. Taktiež zmenený bol zadný nárazník, kde pribudol masívny zadný difúzor s dvomi koncovkami výfukov. A čo si všimnete po tej technickej stránke zo zovňajšku, sú disky kolies, respektíve brzdová sústava, pretože naše AMGčko je obuté na pneumatikách s rozmerom 235x40 R18, čiže 18-palcové disky kolies, ktorým sekunduje brzdová sústava. V prípade prednej časti tu máme štvorpiestikové strmene a samotné kotúče vpredu sú vrtané a ventilované a ich rozmer je 350 mm. V prípade tých zadných je ten rozmer na úrovni 330 mm a toto auto s týmito brzdami brzdí jednoducho skvele. A35-ku cením za to, že jednoducho nemá ekorežim. Keď chcete jazdiť ekologicky, tak si ju nekupujte. K dispozícii však máte ďalších 5 jazdných režimov. Štandardný komfort, kedy mňa osobne A35-ka veľmi príjemne prekvapila, pretože je až nad moje očakávania veľmi meká, hlavne na našich slovenských cestách. Samozrejme, tuhosť podvozka ucítite hlavne na zvlnenej ceste, prípadne poriadne zaplátanej ceste. No a čo sa týka ostatných režimov, tak šport, to je také hranie sa na šport, pretože to práve orechové sa skrýva až v režime Sport Plus, kedy motor naplno rozbalí svoje divadlo a taktiež 7-stupňová dvojspojková prevodovka Speed Shift, ktorá je schopná radiť neuveriteľne a extrémne rýchlo. No a klinec do rakvy je už asi iba výfuková sústava, ktorá dokáže parádne strieľať. Do kategórie hot hatch nevstupujete s tým, že chcete čo najviac ušetriť, no A35 je schopná vás veľmi príjemne prekvapiť svojou spotrebou a kultivovaným chodom za bežných podmienok a za takého bežného dňa. Ja som si išiel svoj štandardný okruh s A35-kou, AMGčkom a musím vám povedať, že ma veľmi príjemne prekvapila svojimi jasnými vlastnosťami počas normálneho bežného dňa, normálnej bežnej premávky. Taktiež v zápche to auto nie je zbytočne tvrdé a tuhé, také surové. A35-ka má taktiež skvelú spotrebu a ako som spomínal, svoj okruh som zajazdil s neuveriteľnými hodnotami. Diaľnica bola na úrovni 7,8 litra. V prípade okresiek sme sa dostali dokonca pod úroveň 7 litrov na hodnotu 6,9 litra. V meste sa spotreba šplhala tesne k 9 a jemne nad 9 litrov. Je to však veľmi individuálne, pokiaľ predsa len vás niekto sem tam provokuje na semafore a trošku tomu pridáte, tak hneď vám tá spotreba skáče aj o liter vyššie. Každopádne, pokiaľ s týmto autom chcete dennodenne niekam dochádzať, nevidím v tom absolútne žiadnu nevýhodu, pretože je rovnako komfortné,
dá sa s ním jazdiť relatívne na spotrebu, čo je veľmi priateľné a veľmi adekvátne. Ak sa navyše ešte bavíme, že A35 disponuje pohonom oboch náprav, čiže všetkých štyroch kolies, tak ja si myslím, že namerali sme absolútne úžasné údaje. To, čo jednoducho Mercedes asi nikdy nebude svojim zákazníkom dlžný, je maximálny komfort a maximálne technológie v každej jednej svojej triede. Čiže aj hot hatch ako AMG A35 disponuje celou plejadou asistenčných systémov a komfortných prvkov výbavy. Mňa osobne dorazilo napríklad na diaľnici pokročilý adaptívny tempomat, ktorý bol schopný sa dokonca sám preradiť z pruhu do pruhu. Áno, táto technológia je k dispozícii v prípade Mercedesu aj v iných modeloch, ale povedzte sami, uznajte, v AMGčku A35-ke čakali by ste niečo také. Čerešničkou na torte je už potom vypracovanie interiéru, ktoré je klasicky na prvotriednej úrovni, infotainment MBUX, najvyššia generácia, taktiež tu nechýba rozšírená realita. No aby som všetky tie vychytávky tohto auta mohol menovať do rána, ale kvôli tomu sme tu dnes mieni. Dnes sme tu kvôli niečomu úplne inému. Ak sa hýbeme v tom spektre od 3 do 5 tisíc a pustíte ten plyn a necháte nech tie otáčky dobehnú, tak výfuk sa vám nádherne odmení zvukom popcornu. Je to krásne, no a keď do toho ešte podradíte, tak to je nádhera. Toto je paráda. Krása. Tá prevodovka, ja mám tam síce teraz manuálny režim, ale je schopná radiť s absolútnou rýchlosťou, to je neuveriteľné. Ale púšťa tam trošku aj ten zadok. No a brzdy sú absolútne iná záležitosť. Tá prevodovka v tom automatickom režime nádherne kope pri preraďovaní smerom nahor a naopak na spod si tam krásne hádže medzi plyny. No tie brzdy sú neuveriteľné, to je krása. A dal tam viacej zadku, aj keď uvítal by som možno ešte o kúštik viacej, ale nevadí. Štandardne by mal byť pohon Firmatic Plus 50x50. No. Musím uznať, A35 je skvelé auto. Chalani z Mercedesu to vymysleli perfektne. Pochvala pôjde rozhodne za to, že to auto je v komfortnom režime, vážne komfortné. Čiže je to úplne auto na každodenné použitie. Brzdy sú úplne unikátne, tie ma totálne dostali. No a či má 35-ka dostatok výkonu? Rozhodne má. Pokiaľ chcete niečo viacej, práve vyšla A45-ka. Kúpte si A45-ku a ja sa s vami lúčim.